Pekne pozdravujem. V tomto videu by som vám chcel predstaviť túto našu štvorcovú 490 mm veľkú sklenenú dozu, ktorá je vyrobená z odolného borosilikátového skla. Hlavnou výhodou tejto dozy je jej odolnosť, kedy je toto borosilikátové sklo s prímesou rôznych látok, ktoré sú však neškodné k ľudskému zdraviu, oveľa odolnejšie, a to o 6 až 8 krát. Dozička s takýmto objemom je vhodná na detské jedlá, prípadne na detské porcie jedál pre maminky, pre oteckov, ktorí idú so svojou ratolesťou niekde na výlet alebo na nejakú prechádzku do mesta. Jednoducho hodíte do kočíka a môžete cestovať a dieťa bude mať zodpovedne odložené svoje papanie. Prípadne na nejaké čerstvé bylinky alebo na nejaké sosy, na nejaké omačky. Súčasťou tejto dozy je tento plastový vrchnák s týmito 4 klipmi, ktoré tvoria jeho neoddeliteľnú súčasť, čo je veľkou výhodou v tom, že tieto klipy pri lacnejších dozách sa dajú oddeliť od vrchnáku a môžu sa stratiť, čím sa vlastne znehodnotí plnohodnotné používanie tejto dozy. V našom prípade nič také nehrozí, pretože je pevne pripevnené. Súčasťou tejto dozy je aj toto mekučké silikonové tesnenie, ktoré spoľahlivo oddeľuje obsah dozy od jej okolia a zase naopak chráni okolie od dozy pri prípadnom vyliati. Rozhodol som sa, že vyskúšame odolnosť tejto dozy, a preto sme si zobrali tento kokosový orech. Kokosový orech je známy tým, že je hrozne tvrdý, tak skúsime s touto našou dozou sa dostať k obsahu toho kokosa, k kokosovému mlieku, tak dúfajme, že sa nám to podarí. No, nepodarilo sa. Hodíme aj dozu. Stalo sa niečo našej doze. Nestalo sa jej nič, je úplne v pohode. Pozrite, všetko je v poriadku. Takže prvý pokus nám nevyšiel, dáme sa do druhého pokusu. Nepodarilo sa. Kokos je tvrdý, ale doza je rovnako tvrdá.